Piatkový programový blok o 19:30 bude v znamení najstaršieho festivalového podujatia dolnozemských Slovákov. Pobavia vás odmenení speváci stretnutia v Pivnickom poli z roku 1996. O 20. v prvej časti relácie Dobrý večer Vojvodina okrem iného uvedieme príspevky o vplyve počasia na stav pšenice, o zimnom školení včelárov a o akcii zberu hníh Hlasu ľudu. V piatkovom spektre tentoraz priblížime iniciatívu na otvorenie slovenských oddelení v predškolskej ustanovizni Radostné detstvo v Novom Sade. V nedeľu o 11:00 dúhovka. V dúhovke uvedieme portrét nášho renomovaného básnika a spisovateľa Michala Ďugu pri príležitosti 65. narodenín, ktoré oslávi 19. januára. O 11:30 v prvej tohtoročnej relácii pre poľnohospodárov pozornosť upriamime na výplatu štátnej podpory pre rastlinnú výrobu a na zákon o štátnej pôde. Náplňou vysielania budú aj vinohradnícke a dobytkárske témy a samozrejme nebudú chýbať ani ďalšie užitočné informácie pre výrobcov v našich prostrediach. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke televízie Nový Sad. Na webovej stránke www.rtv.rs kliknite na políčko Odložené gledanie a vyhľadajte svoje obľúbené vysielanie.